piatok 1. apríla sa tabačiareň Holíckeho zámku zaplnila holíckymi pedagógmi. Po dvojročnej odmlke vďaka pandémii sa nemohli stretnúť. Po študentskej hymne Gaudamus igitur sa prítomným prihovoril i primátor mesta. V Holíči máme dve základné školy. Prichádzajú do nich deti z troch predškolských zariadení a tiež deti, ktoré nemali toľko šťastia vo vlastných domoch. Mám na mysli tragédiu na Ukrajine. Bomby na miesto mieru, hlad na miesto chlebu. A neistota vytlačila z detských očí pokoj a potrebnú radosť. Bude na nás, aby ich znovu našli. Nech vykvitnú nové priateľstva medzi deťmi, nech skončia vojny a tiež pandémie. Nastane čas na hry a vedomostné súťaže, v tom ste vy, učitelia, naozaj dobrí. Hľadanie ciest, ako podnietiť záujem detí o nové učenie. Nech sa vám vo vašej vzácnej práci darí, moji milí učitelia. Nenechajte sa znechutiť ťažkými podmienkami a zdánlivým nezáujmom spoločnosti o vaše postavenie. Všetci sme na tom rovnako. Cítime neistotu. Čo však môžete urobiť vy, na rozdiel od nás, je, že dáte tú istotu deťom. A to je to najviac. O darček v podobe hudobného vstupu sa postaral Roman Blaha a Adela Blahová, ktorí spríjemnili celý program niekoľkými skladbami. Každoročne sú pri príležitosti Dňa učiteľov ocenení učitelia, ktorí slávia jubileum. Tento rok tomu nebolo inak a bol ocenených 8 pedagógov. 40 rokov pedagogickej praxe, skúsenosti a lásku tak odovzdáva nielen mladším kolegyniam, ale hlavne našim najmenším, ako vstupnú devíziu pre pokračovanie na základnej škole. Ďalšími ocenenými boli učiteľky zo základnej školy Školská, pani Anna Šafránková, ktorá učí prvý stupeň, ale tiež pripravuje žiakov na chemické olympiády, a pani Emília Krištofíková je zasa všetkým známa vďaka výtvarným a fotografickým súťažiam, na ktorých dosahuje so žiakmi výborné výsledky. Zo základnej školy Bernolákova boli ocenené tri učiteľky. Jednou z nich bola Danka Hnátová, ktorá pracovala v školstve 39 rokov. Eva Kišková odovzdávala svoje poznatky žiakom vyše 33 rokov v odbore matematiky a občianskej výchovy. Marta Pavlačková ako učiteľka slovenského jazyka a literatúry a nemeckého jazyka pracovala v školstve 34 rokov. Najstaršou ocenenou bola pani Lídia Marenčíková, ktorá v materskej škole pracovala vyše 30 rokov. Ja som sa chcela učiteľkou od malička, to bol môj teda... Taký najviac som sa hrávala s deckami, som volala z celej ulice, decka, poďte sa hrať, ja budem ale učiteľka. A ešte som nevedela písať, ale už som opisovala od sestry písmenka. Proste učiť ma bavilo vždy a teda aj v škole som sa pomerne dobre učila, takže som si splnila aj svoj sen, aj som rada, že bych nikdy nemenila už iné povolanie. Pochádzam z rodiny učiteľov. A mamička učila prváčikov a to bol môj veľký sen. Ale som mala otecka, ktorý tvrdil, že nemám na to predpoklady, lebo neviem spievať. Tak sme vybrali niečo iné. Ale som učiteľka. A robila som to rada. Po slávnostnom ocenení si všetci vypočuli hudobný vstup Romana a Adely Blahových.